Pane, vítáme v videu. Dneska v tomto videu budeme hovoriť o Hondu Civic. Takže čo je super na Honde Civic? Napríklad toto. Toto vyzerá ako tuning. Vidíte? Aj tu je. A potom toto auto má aj krydlo, lebo kúkajte. Takto, vidíte tu, toto? No tak tu je potom ešte také tmavšie a toto už má znamená ako krydlo. Lebo Type R to má takto. Takže tu má normálne takto krydlo. No to je no. A ešte má je také dôležité, nie je to dôležité, ani neviem, ale že vzadu sedačky sa proste dajú, chápete, počkajte chvíľku. Proste zadné sedačky, tieto, no tak oni dajú sa vyklopiť, na tomto, čo sedíte, tak dole, pod týmito sedačkami je taký šuplík a toto dá sa dať hore, toto sedadlo dá sa dať túto hore, takže by ste tu mali miesto a dali by ste tu aj smetiak, taký ten malý. No a ešte, neviem, čo tu je také dobré. No napríklad toto, že tu vám ukazuje, tu je taký displej, toto tu. No a ten vám ukazuje, že koľko idete rýchlo. No a teraz, keď toto skladnete, tento stromček, tak vám sa bude viac míňať benzín a keď toto tu skladčíte, tak to vám sa potom ešte raz, a keď to ešte raz skladčíte, tak to proste už nebude toľko žať benzínu. Dáme, pane, to je všetko a ideme na Slovakia Ink. Potom si pustíte video.